Vyjebol po hlave. No ideš. Strašu jebol, nemusíš jebnúť po hlave. A musíš to vychytať, ale. Či sa ti to podarí vychytať, jak to. Ale to ide niekto prvý a ideš ty. Ideš prvý. Dám jemu. Ešte raz, pičovina. Počkaj. Poriadne skrytý do zubov. Vychytaj to. No ešte raz, dobrá, a ešte raz. Koľko zlovím si zuby mám. Pičovina, no dobré. Tak ide Anis. Nesmieš do zubu, musíš to s jazykom zaprieť. No. Pozeraj, aha. Chápeš? On ti zajať. To je kúzor, že si jebeš vareško po No však nič to sa povedať. Však ale to je tá sila. Však ale to bolo rukou, ty kokos. Čo? Pičovina! Vyšli ruky do piče. Vyšli ruky. No? Čo ty koko, ja si Ide. nebudem jebať zároveň. Nie, že ale koľko sa to vychytá, ja. Pozri, No, ako je čak to je To si žiadne do strany. kúzlo. To si do strany. Však Bude je ma to z toho kúzlo, že zubia, že ja musíš nebudem vedieť to jebať tak zuby. držať. Vieš? Dáš to? No. Pičovina, piče kokot, ale taký si neruky. Z papulu, ty kokot, nie z ruku. Ty si... Ja z papulu, ja som poviem o svojej ruky, mám to pičovinu. Ale to není o zuby, to musíš s jazykom si zaprieť. Sa musíš tak zaprieť, ale si ho... Ty viem, aj ja jedu s jazykom, ale ja som si mal túto ruky do piče celý čas. Tak čo, nemám to oné? Ja to je není kúzol, to si jebeš vareška po hlave. No, ale keď daj to mi takú vychytáš, jednu. Daj mu takú jednu. To ukáž mi, ty mám ja si poviem, že to čo. Ukáž mi to.